odo mňa chceš čo, terapiu? Od teba chcem, aby si toto našom rozchode veľmi nerozširovala. To, či spávaš alebo nespávaš s bývalou pani riaditeľkou, mne je úplne jedna. Čo tu chceš? Ja som sa rozhodol žiť inak. Prestal som piť. Povedz mi, že si sa nezadlžil u najväčšieho úžerníka v meste. Vezmime sa. Prečo si to pokazil? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.